Súrne hľadá šoféra. Sympatická herečka Betka Stanková, ktorá aktuálne hviezdi v seriáli Nový život, už totiž nevládze šoférovať. Kvôli práci totiž stále pendluje medzi Bratislavou a Prahou. Dušan, čo sa to tak trápi? Čo sa o to zaujímaš? Veď sa zaujímajú o deti, ktoré sa chcú vzdelávať, a nie o tie, čo pchajú exkrementy do zásuviek. Herečka, ktorá si aktuálne zahrala seriálovú manželku Mila Kráľa, hviezdila pred rokmi v paneláku. Teraz ale šokuje. Žijem na diaľnici, no. Konkrétne v aute. Betka totiž žije v Prahe, no seriál Nový život nakrúca na Slovensku. A to v preklade znamená, že je stále v aute. Šoféra žiaľ nemá. Nie som ešte v takejto pozícii, že by som mala šoféra, ale keby niekto o to stál, nie je problém. Ja ho potrebujem. Prosím pekne šoféra. Šoférujem sama, no. Si spokojná? No. Ja. Hej. Čo ti poviem, sme naspäť. Celú rodinku mám pokope. Ja som strašne spokojná. Chodím aj vlakom, sem tam, keď sa dá, ale väčšinou bohužiaľ to vychádza, takže mám veľa predstavení v Čechách, takže keď odhrám predstavenie večer, odhrám, tak sadím do auta, musím sa presunúť sem, aby som sa prespala tu a ráno mám o 6. nástup, aby som, nie som vyspatá samozrejme, ale tvárim sa, že som. A takto to funguje už 3,5 mesiaca a ja som úplne hotová. Nuž, život herca nie je až taký jednoduchý, keď tak Betku počúvam. Dôležité je, že na obrazovkách veru túto jej únavu vôbec nevidno. Dnes večer si môžeme sympatickú Betku pozrieť aj ako tajného hostia v obľúbenom Inkognite. Herečka je. Momentálne sa objavuje aj v nejakom seriáli televízie Joj. Erika Barkolová, televízia Joj. Adela Vinceová má za sebou nehodu na lyžiach. Moderátorka skončila v nemocnici. Šokujúce podrobnosti nájdete už na našom showbizovom webe topstar.sk.